Som sa prišiel prezliecť. Oj, ty včielka moja. Od rána som sa nezastavila. Ja som vykydal 3 vlečky, no ja. A akurát mi zavolali, že mám vypačiť zámok Ilone, že sa zasekla v vodomernej šachte. Počúvaj, ty sa nezdržuj s Ilonou. Veď ty máš dneska robiť ešte aj nočného kuriéra. Ej, však ja znám. No, páne, má jak zdutú kozu. No. Ani na ich som sa nestihol. Lásočka, čo si mi priniesol? Za pusu. Ešte jednu. Ešte jednu. Ale daj mi to už. Veď ty si vykydal 3 vlečky hnoja. Lídka, ale však znáš, aká je doba. No, ľudia nemajú peniaze na rozdávanie len tak. Dobre, tak nastal čas, aby sme sa zamysleli nad týmto. Ty si zošalela? To však už... Teraz mám 3 roboty, však sa zúdrem úplne. Mikinko, ja som sa rozprávala s Ošaňom a je to vlastne taká úplne nevinná brigáda. Ale za neuveriteľné peniaze. Ale policia? A čo mi ňaňko na to povie? Miki. Veď peniažky potrebujeme. Domček dostávať chceme. Hej, ja znám. Čakaj, izbu detskú chceme zrobiť. Ježi, čo máš ty stále s tou detskou izbou? Ale však chceme babetko, nie? No a dnes je ten deň. Tá večer, keď prídem, takže by si toto... Počkaj, ty mi nechceš povedať, že máš vypočítané moje plodné dni? No veru, že mám. Odchod, vypadni, choď preč. Ty ja... Kde mám kľúče od dodávky? Od akej dodávky? Čo mojej? Ale veď ty nejdeš teraz robiť rozvoz. Veď ty ideš vypáčiť starú Ilonu. Ja nie. Ja som za kuriéra. A teraz sa musím prezlesť do... Joj, kde mám toto modré monterky? Tam, kde vždy.